Miska Šebestová s poslancom Gimešim, takáto je ich láska. Neohrabaný sajfán, nová moderátorka Let's Dance Maca. Mohol jej toto povedať? Tajomstvo vyzáže vdovy po Václavovi Havlovi, tomuto ťažko uveríte. Stretnutie šílene smutné princezny a princa. Po vyše 50 rokoch smutná realita. Retro slová nedávno zosnulého Eduarda Kukana počas samitu Bush Putin v roku 2005. Plus exkluzívne. Návšteva u Carlosa a Sexy Lely. Takto žijeme s našimi deťmi. Len v premiérovej smotánke už v sobotu o 18:20 na Markíze.